Takže čau, to je Grulka 1.2 a dneska ideme hrať Farming Simulator 18. Pokračujeme v 5. dieli, nepamätám si. Pozriem sa neskôr, ale zdravím vás a dneska by som chcel, počkaj, sa pozriem na mapu. Jo, kukurica nám rastie. Áno. Tu nič, tiež tu máme mliečko. Tak. Tak budeme čakať, dokým nám vyrastie. Nie to. Nevidím to. To je jedno, dobré. No a dneska asi bude sklízen, to znamená, že budeme sklíznovať iba dneska na ďalší diel. Som asi... Aha, to bude ešte dosť dlho. No tak teraz musíme počkať. A toto musíme zaniesť, ne? Hej, toto zaniesieme ku ovečkám. Aha, tak dneska si budeme toto orať. Takže tu mám jeden balík. No, tak nič, nechám to. Toto zoberiem, odpojím sem. No tak ideme orať. Ideme oračku. A toto ideme predať. Dobre. Ale to sa uvidí. Tak toto nechám. Nevis toto. Počkaj, musím nájsť, kde to je. Aha. Ja, to sme si kúpili to nové, ne? Pozriem na to. Hej, to je to najnovšie. A tu máme toto druhé. Tak toto potom kúpime, potom toto. Či ešte niečo väčšie? To je 15. Toto je na grula. Toto čo je? A toto máme, dobré, no. Aha, tak ideme natankovať, to už mám málo. Toto.
No tak, toto máme natankované a tak. Obo, sklízeň, rýchlo. Tak. Cúvaj. Sklízeň. Dobre, a na dnes by to bolo asi všetko, tak čau.